Yeah. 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 Say I got you now. Huh. Yeah. Never sweat a bitch, I got two now. Don't cop a dude now. I'm acting rude now. Tryna get my mood out. When the kitchen gonna get this food out. So I can get you home and pull your boobs out and shoot out. I'm getting crude now, I'm getting lewd now. First rack, act like I'm getting loot now. I'm so high. Láska, pripravila si aj na dnešné ráno nejaké NBA shot of the day? Áno. Tak ma zaujíma, čo máš v ponuke. Nikdy som si u nás v Bile nevšimol takto pekne zabalené maslo. Dneska je to shot zo záhrady tohto rezortu. Aha. Takže asi typujem, že tam bude nejaký špenát, možno že niečo metového charakteru a tak. Ale najprv ho samozrejme zašejkujem. Nemíchať šepat. OK. Inak som dostala veľa fotiek čudných palcov. Fakt? Ďakujem. Som rada, že v tom nie som sama a dokonca som sa dozvedela fun fact, mám dnes ja, aj keď to nie je o Maldivách, že také isté palce má Megan Fox. A to som si na nej nikdy nevšimol. Myslíš, keď si s ňou akože sa rozprávala? Alebo tak? No nie, ale tak keď bola niekde na internete. OK, give it a shot. Cheers. Smooth. Napriek tomu, že tento ostrov je naozaj extrémne malý, je tu jeden chodníček, po ktorom sme sa vydali práve teraz, ktorý je absolútne nezmapovaný. A tento projekt by som chcel venovať National Geographic. Čo robíš? Chcel by som tento krátky projekt venovať National Geographic, pretože by som chcel zachytiť netopiere v ich prírodzenom habitate. To znamená v ich prírodzenom prostredí. Vidíš toho netopiera však? Hej. Wow. Zatiaľ sa mi podarilo nasnímať. Veri, keď tam spadne, že kabela a budeme musieť volať doktora, tak nie cezo mňa, dobre? Akože cez tvoj telefón? No, vlastne teraz nám Veronika v krátkej ukážke ukazuje, akým spôsobom netopier visí za zadné z tej palmy dole. Takto. To už sa nám podarilo nasnímať, ale teraz potrebujeme nasnímať tie prelety. A už sme boli naozaj veľmi blízko. Lenže Matej nemá rýchle reakcie. No, mám pomalú kameru. Kým som to vybral a zapol, tak hádam tu niekde v tých korunách týchto stromov by sa mohli nejaké netopiere objaviť. Láska? Myslíš, že sa môžem pustiť? Drbneš hlavou o zem. To by bola škoda. No poď, Vajterová, poď do toho. Chcela som povedať, že vyzeráš ako nejaký kulturista, ale neviem žiadne meno nikoho okrem Schwarzeneggera, takže... Vieš čo, ja sa trošku podobám na... Rocka Siffrediho? Ronnieho Colemana. To je čo, to je hokejista? Láska, tam je netopier. Snímaš ho? Áno, ale už odletel. Moja krásna manželka mi včera položila... Nehovor stále, že krásna alebo múdra, lebo ľudia potom na to zle reagujú. Moja ohavná, hlúpa manželka... To je lepšie? Okay. Moja ohavná a veľmi hlúpa manželka mi včera pri večeri položila nádhernú filozofickú otázku.
Ako by svet vyzeral, keby nevznikol štát Izrael a pásmo Gazy by sa stalo samostatným štátom? To nebola tá filozofická otázka, samozrejme. Tá filozofická otázka znela nasledovne. Chceš to naformulovať ty, prosím ťa? Nie. Predstav si, hovorí mi moja škaredá, ohavná, veľmi hlúpa žena, predstav si, že jedno z týchto dvoch jedál by si mohol jesť, ale to druhé už by si nikdy v živote nemohol ani len ochutnať. Ktoré by to bolo? A teraz ja v napätí čakám, že čo to bude? Pizza? Alebo hranolky? Máte môj intelekt. A mňa to tak večer zaskočilo, ale tak ma to rozosmialo. Presne tak, ako keď sme sa teraz aj s kamerou k tomu vrátili. Ale zhodli sme sa obaja a to si myslím, že je normálne, že akože partner test. To si môžete vyskúšať aj so svojimi partnermi. Lebo obidvaja sme sa zhodli na pici. No áno, lebo pizza sa dá na viacero spôsobov robiť, zatiaľ čo hranolky máš stále vlastne vyprážaný zemák. Áno, že tam veľa toho nevymyslíš. Aj keď, čo ja viem, také tie belgické, vieš, čo sme mali v Bruseli napríklad, vieš, také hrubé belgické hranolky. Good morning, how are you? Hrubá hranolka, nemusí byť ani belgická, nie je nikdy zlá. Zas vidíme do budúcnosti. No toto už je lepšie. No, tu kráčame, Modný počkať. štýl sedí, vlasy sedia. Tu kráčame na Maldivách o koľko? 30. O 30 rokov? Okay, ja som fanúšik vegetácie. Wow. Postavička. Všetko by sedelo, nie? No. Ja už som rovnako zhrbený aj teraz, dokiaľ musím sa vystrieť. Nie, ty máš lordózu. Áno, pretože som lord. Čo s tým konfliktom v Izraeli a Palestíne? Ako to vidíš ty ako polovičný Žid? Do keľu už mi úplne odchádza baterka. Ježiš. Trump tam to vyrieši. Trump tam. Trump postaví ambasádu v Jeruzaleme a bude. Tak láska, ale naozaj, keď si načal už túto filozofickú otázku, myslíš si, že čo, že Jeruzalém patrí komu? Vieš čo, Jeruzalém nepatrí nikomu. Jeruzalém je žiaľ Bohu mesto, kde sa kríži množstvo kultúr a každý si tam nájde to svoje. Hej, aj arabský svet tam má svoje dôležité stavby a posvetné miesta. Aj judeo-kresťanský svet tam má svoje proste posvetné miesta. Takže tam ťažko, vieš, niekto... Ako hovorím, jak v Štrasburgu, však na zasadnutí. Nevieš to asi úplne, že vieš zadefinovať však, lebo každý má právo proste na život, nie? Tak si asi chcel povedať. Leben und leben lassen. Ži a nechaj žiť. To sme mali na takej dečke u nás na chalupe. Vyštrikované. Vyhačkované. Leben und leben lassen. A to prečo ste tam mali? To kto vám? To vám za druhej svetovej nejaký vojak? Počkaj, teraz akože odbočujeme úplne, ale poviem ti, že keď sme orali v Kostolišti, kde máme chalupu. Milujem vetu, ktorá začína, keď sme orali. Počkaj, tak ja som vyoral, alebo možno otec, vyoral normálne... Granát. Nie, normálne hákový kríž vyznamenanie. No, či to nebolo niekoho z rodiny? Odznačík. No nie, tak to my sme zahrabávali, my sme sa hlásili k tomu, že sme kresťania hneď. Toto je vlastne recepcia nášho hotela. Veľmi pekná vzdušná stavba bez okien. Vlastne tu okná skoro vôbec nie sú. A čakáme tu na nášho butlera. To znamená, ako by som to preložil, to je komorník, tak, ale znie to príliš aristokraticky, ale je to chalan, ktorý sa o nás stará, každé ráno sa zastaví na raňajkách, porozpráva a tak. Čakáme na ňo, pretože nám prisľúbil takú túr tohto ostrova, že sa pôjdeme pozrieť na miesta, ktoré v podstate nie sú akože verejnosti nejak dostupné, kde bývajú napríklad oni, ako vlastne tu robia pitnú vodu, ako ju mineralizujú a tak ďalej, takže sami sme celkom zvedaví. Však sme zvedaví, Veri? Ja som veľmi zvedavá. Dobre, tak to som zvedavý. Tak zoberieme kameru a uvidím, že čo sa... Takúto recepciu aj doma. Takúto recepciu chceš doma? Aha. Dobre, OK. Zariadím. Budeš môj komorník? Ja som tvoj komorník. Ale ja som taký ten komorník, s ktorým budeš spávať, dobre? Aj som to baviť. No uvidíme, čo sa nám podarí nasnímať, ale každopádne to bude asi podľa mňa veľmi, veľmi zaujímavé. Zamávaj, Veri. Dobre. Ahojte, kamoši. This is basically the energy of the island. Yes. Okay. Wow.